Vítam vás pri ďalšom videu. Toto videjko som už avizoval v predchádzajúcej časti, že sa budeme venovať spotrebe bytu a výrobe fotovoltiky. Chcel by som podotknúť, že fotovoltika, ktorá bola odprezentovaná v predchádzajúcom videu, je nainštalovaná iba necelé 3 mesiace. To znamená, že dovtedy som mal z fotovoltiky prínos iba z dvoch fotovoltických panelov, ktoré mám nainštalované na balkóne a tie sú o výkone 810 W. Takže vám budem vedieť pekne odprezentovať aspoň tie dva panely, ktoré už sú inštalované na balkone a sami uvidíte, aký je rozdiel medzi celkovou spotrebou a spotrebou, ktorú som mal po ponížení energie vyrobenej z fotovoltiky. Taktiež vám aj ukážem dáta z fotovoltiky, ktorá je už pustená necelé 3 mesiace a tam takisto vidíte pekný rozdiel, koľko už vyrobila spolu s panelmi na balkone a koľko je moja celková úspora do tejto doby. A chcel by som vám povedať, dajte na toto videjko určite like, zvyšuje mi to dosah a samozrejme neváhajte mi dať aj odber, aby ste boli informovaní o nových videách, ktoré chystám. Chystám určite videá, ktoré budú aj mimo témy fotovoltiky, ale budú predovšetkým veľmi nápomocné aj pre vás a určite vám to možno ušetrí kopec času, kopec nervov, kopec energie. Takže zostaňte sledovať toto videjko a prajem vám príjemné pozeranie. Dovedol som si vytlačiť takýto pomocný papierik, kde som si všetky relevantné dáta spísal a začneme postupne. Takže na to, aby som zistil, koľko mi fotovoltická elektrárne ušetrila peňazí, som si potreboval zistiť presnú cenu 1 kWh v jednotlivých fakturačných obdobiach. Za obdobie roku 2022 sme mali fakturovanú spotrebu 3649 kWh, a to v cene 1 kWh 0,184 eurocenta z DPH. Za ďalšie obdobie roku 2023 to bola spotreba 3777 kWh v cene 1 kWh 0,183 eurocenta z DPH. Za ďalšie obdobie roku 2024 to bola spotreba 3885 kWh v cene 1 kWh 0,18 eurocenta z DPH. Keďže tento rok ešte fakturačné obdobie nebolo uzatvorené, tak nemám presný údaj, avšak do tohto dňa sme mali nameranú spotrebu na fakturačnom elektromere 2595 kWh. Prezentované údaje sú z fakturačného elektromeru Stredoslovenskej distribučnej sústavy. Teraz by sme mali prejsť k reálnej spotrebe, ktorú nameral môj elektromer z fotovoltiky. Za fakturačné obdobie roku 2022 to bolo 4429 kWh, ktoré sme spálili. Za fakturačné obdobie roku 2023 to bolo 4397 spálených kWh. Za fakturačné obdobie roku 2024 to bolo 5125 spálených kWh. A tento rok to bolo zatiaľ k dnešnému dňu 4245 kWh. V tomto grafe teraz môžete pekne vidieť, aký je rozdiel medzi reálnou spotrebou našej domácnosti a fakturovanou spotrebou, ktorá je už ponížená o ušetrenú elektriku, ktorú ušetrila naša fotovoltika. Teraz vám ukážem presné čísla, koľko som si jednotlivé roky ušetril s dvomi panelmi na balkone peňazí. A nakoniec to bolo aj tento rok spolu s necelými 3 mesiacmi prevádzky fotovoltiky na výťahovej šachte. Na úvod chcem podotknúť, že v rokoch 2021 a 2022 som mal na balkone ešte staré fotovoltické moduly o celkovom výkone 520 W. Moduly boli polykryštalické. Od roku 2023 až po dnes mám na balkone inštalované dva fotovoltické moduly, ktoré sú monokryštalické a sú o celkom výkone 810 W. Zúčtovacie obdobie za rok 2022 ušetril som za rok 780 kWh, to je v prepočte na cenu energie v danom roku ušetrených 143,52 € z DPH. Zúčtovacie obdobie za rok 2023 ušetril som 620 kWh, to je v prepočte na cenu energie v danom roku ušetrených 113,48 € z DPH. Zúčtovacie obdobie za rok 2024 chcem podotknúť, že v tomto roku som už mal nainštalované dva monokryštalické moduly a boli o dosť výkonnejšie oproti modulom, ktoré boli inštalované doteraz. Ušetril som v tom roku 1240 kWh, čo je v prepočte na cenu energie v danom roku ušetrených 223,34 €. Tento rok sa mi podarilo zatiaľ ušetriť 1647 kWh, čo činí podľa minuloročnej sadzby 18 centov za kWh, ušetrených 296,65 €. Nakoľko nepoznám ešte presnú sadzbu za tento rok, tak som si dovolil použiť sadzbu 18 centov za kWh z predchádzajúceho roku. Čiže po zúčtovacom období mi príde faktúrka
a znova si dám dáta do Excelu a zistím si, koľko ma stala 1 kWh. Na to, aby som si tieto dáta takýmto štýlom pekne spísal, som si vytvoril Excel, ktorý vám môžem pripnúť potom do linku pod toto video. A do tohto Excelu si môžete aj vypísať dáta z vašich faktúr, nakoľko do tej ceny, ktorú som vlastne odprezentoval za kWh, som už zarátal aj cenu za odberné miesto. Čiže tá cena sa trošku môže líšiť o niekoľko stotín a v podstate je to len čisto o tom, že ja chcem vedieť presnú cenu za 1 kWh. Neuspokojím sa len s čistou, ja neviem, buď silovou zložkou, odratanou distribučný poplatok. Ja chcem mať proste cenu za kWh, v ktorej je ukryté všetko. A zároveň nech je tam ukrytá aj cena za odberné miesto, ktoré mám v podstate doma. Tak toto boli skratké dáta, ktoré aktuálne mám. A určite na budúci rok budem točiť ešte videjko, keď sa vlastne uzatvorí ale celoročné fakturačné obdobie, koľko ušetrila moja domácnosť už aj s fotovoltaikou na výťahovej šachte. Aktuálne ste si ale všimli, že tento rok je to už enormne vyššie číslo a to už tie kWh naozaj podrastli o hodne a to iba vďaka necelým 3 mesiacom, ktoré v podstate sú už s novou fotovoltaikou. Takže ďakujem vám veľmi pekne za zhliadnutie. Ešte raz by som vás určite poprosil, dajte na toto videjko like, ale čo je dôležitejšie, dajte mi aj odber. Nakoľko chystám teraz ešte jedno perfektné videjko a to videjko bude ušité na mieru pre ľudí, ktorí budú chcieť vedieť, ako to je s poistením fotovoltaiky a prečo fotovoltaiku poisťovať. Rád by som potom aj do tohto videjka, ak sa mi podarí, pozval pána, ktorý sa tejto tematike venuje naplno a má za sebou istotne bohaté skúsenosti, ale to už teraz nejdem prezrázať viacej. Kedy to videjko bude natočené, ešte neviem. Medzi tým možno ešte vznikne nejaké iné videjko. A keď sa všetky tie dáta pripravia a videjko vypustím vonku, budete prví, ktorí ho budete vidieť, nakoľko odoberáte môj kanál. Ďakujem vám veľmi pekne, prajem vám všetko dobré a som veľmi šťastný za to, že ste si zhliadli moje videjko. A na margo ešte komentárov, ktoré boli v predchádzajúcom videjku, budem točiť ešte aj videjka z tej šachty, ako mám potiahnuté káble. Dám vám tam nejaké také podrobnejšie informácie, nakoľko nevmestilo sa mi to do toho prvého videjka všetko. Budem sa snažiť tú moju elektrárnu trošku rozkuskovať do nejakých mini videjiek. Určite to možno bude aj vo forme shortiek, ktoré mám takisto v tomto kanáli, aby sme nemuseli točiť nejaké takéto videjka nejaké špeciálne, hej, odtiaľto. Takže budete sa mať na čo tešiť, určite nezabudnite dať odber a majte sa krásne. Dovidenia.